Celý Fortnite príbeh sa netočí len okolo jedného charakteru, ako napríklad Jonesyho, ale skôr okolo Fortnite mapy. Pred 4 rokmi mapa vyzerala úplne ináč ako teraz. Bola viac animovaná, menej lokácií a hlavne bola o dosť menšia. Teraz, keď sa pozrieme na nový Ferrari update, Ariana Grande koncert a mnoho ďalšieho, už je toho toľko, keďže tento ostrov nevyhovuje všetkým, mení sa extrémne často. Za posledné 4 roky sa na mape udialo cez 1300 zmien, ale poďme sa pozrieť späť do roku 2017, kedy sa Fortnite spustil. Na prvej mape bolo niečo špeciálne. A to, že bolo len 13 pojmenovaných lokácií. Boli sme predstavení lokáciám ako Greasy Groove, Moisty Mire a jedna z najviac nostalgických lokácií Dusty Depot. Už keď vyšla prvá mapa, hráči si obľúbili pár miest, na ktoré bolo o dosť ťažšie prežiť. Napríklad Pleasant Park alebo Tomato Town. Ale len OG hráči si pamätajú lokácie ako Anarchia Crest, Lonely Load alebo napríklad Fatal Fields. Sice táto mapa bola malá, ale bolo niečo, čím sme vtedy mohli pracovať. A to, že si nikto nemohol predstaviť zmeny, ktoré nás čakajú. Aké budú pripravovať eventy a ako Fortnite bude v tej dobe populárny. Vtedy bola celá hra taká skôr viac animovaná, boli to iné farby, textúry a celkovo mapa vyzerala ináč. Mapa bola taktiež menšia, aká vtedy bola. Najväčší strach hráčov bol Storm Surge. Celkovo sa celá hra inak ovládala. Ako náhle sme dostali ďalšiu season, Epic konečne vypočul komunitu a pridal lokáciu menom Tilted Towers, dnešné Lazy Lake. Hneď na začiatku Fortnite pridali nové lokácie menom Junk Junction, Snooby Shores, Shifty Shafts. Čo urobilo ale inak, bolo lokáciu, ktorú vymyslela komunita. Lokácia niesla názov Haunted Hills. Táto lokácia bola inšpirovaná Reddit postom a Epic Games ukázal, že skutočne načúva hráčom. Čo bolo niečo, čo v tej dobe iné hry vôbec nerobili. Je dosť lokácií, ktoré Epic Games pridal, ale neboli nejako populárne, ako napríklad Starý Sours, Motel alebo Stadium. Tieto lokácie boli dosť zábavné a vždy ma na ne bavilo padať. 2018. S rokom 2018 prichádza aj nová season. Season 3. Keďže sme v dnešnej season získali toľko zmien na mape, mysleli sme si, že to isté sa stane aj v season 3. No bohužiaľ, to tak nebolo. Jediná nová lokácia, ktorú sme v tej dobe dostali, bol Lucky Landing blízko známej lokácie Salty Springs. Čo ale však nikto netušil, bolo to, že Epic si schovával niečo fakt veľké. Ubehla len chvíľa a hráči si začali všímať veľkého meteoritu na oblohe. Vtedy Tilted Towers bola najviac obľúbená lokácia a celá komunita si myslela, že meteorit padne priamo na tú lokáciu. Epic Games sa snažil posunúť Battle Royale o krok vyššie a tak premenil lokáciu z Dusty Depot na Dusty Divot. Získali sme nové itemy, ktoré urobili Fortnite o niečo zábavnejšie, no na úplnom konci 4. sezóny sa vypustila veľká raketa zo zeme a priniesla nám obrovský rift na oblohe. To bol náš prvý live event. Medzi tým sa tento event odohrával, pár vecí sa na mape stratilo. Napríklad veľký hamburger z lokácie Tomato Head alebo Durburger. Toto nás ihneď dalo do 5. sezóny. Táto sezóna bola pomerne zvláštna. Durburger bol prenesený z reálneho sveta. Každý sa mohol naživo pozrieť na túto lokáciu. 5. season priniesla dosť zmien, nové dopravné prostriedky a najviac obľúbená lokácia menom Paradise Palms. To nám prinieslo celú novú puštnú lokáciu. Ostrov sa opäť o niečo zväčšil, dosť ľudí ale zaujímalo, čo sa stane s veľkým riftom na oblohe. Netrvalo dlho a prinieslo nám obrovskú kocku, ktorá niesla názov Kevin. Počas celej season Kevin sa pohyboval po mape a zanechával za sebou stopy. Bol jeden z najúspešnejších eventov, ktorý sme doteraz mali. Doteraz spomíname na Kevina. Season 5 skončila tak, že Kevin došiel až k Loot Lake a následne sa ponoril. Sfarbil tým taktiež vodu na fialovo. 6. season sa hlavne odohrávala na vode, tam sa ponoril Kevin. Mali sme veľký live event. Z fialovej vody vyletel veľký ostrov, ktorý vzal so sebou ďalšiu lokáciu, no tento ostrov postupne lietal nad celou mapou. Preto sa season 6 volala Darkness Rises. Aby Epic zostal u tohto tématu, pridal strašidelné lokácie po celej mape. Na konci season 6 Kevin explodoval a zanechal za sebou novú lokáciu menom Leaky Lake. Ale niečo, čo hráči po evente našli, bolo dosť zaujímavé. Bolo to ďaleko za mapou a nikto nevedel, čo to je. A všetci sa tomu chceli dostať. 2019. Tento rok začal 7. season. Polovica mapy bola zasnežená, pridali nové lokácie ako napríklad Frosty Flights, Happy Hamlet, čo ale bolo najlepšie, boli lietadlá. Nová season priniesla opäť nový dopravný prostriedok, boli to lietadlá. Nový live event na 7. season priniesol celú mapu pod sneh. To ale nebolo všetko. Epic chcel skúsiť niečo oveľa väčšieho, preto prišla ďalšia season. Season 8. 8. season nám prinášala celú novú tému, a to pirátov. Nové lokácie ako napríklad Sunny Steps alebo Lazy Lagoons sú pridané do hry. Fanúšikovia túto season zbožňujú. Leaky Lake bolo vymenené za veľký trezor, ktorý nesie názov The Vault. Dosť hráčov sa snažilo jeho trezor otvoriť. No ako náhle season skončila, presne aj to sa stalo. Na konci season obrovské meteority padajú na Retail Low, Tilted Towers. To bolo veľké sklamanie pre všetkých hráčov, ktorí mali túto lokáciu radi. V ďalšej season veľké lokácie menom Pressure Plant bola objavená. V tejto season sme mali veľkú úlohu, a to monštra. Chodili po mape a menili ju. Nakoniec toto veľké monštrum bolo zabité a vznikla z toho samotná veľká lokácia. Sledovali sme, ako mecharobot letí späť do galaxie
galaxie a to všetko nás vzalo do Season X. Finálnej chapter Season 10. Táto sezóna nám všetkým dala veľkú nostalgiu. Lokácie ako Dusty Depot alebo napríklad OG továrne zo Season 1 boli vrátené. Mali sme tiež každý týždeň nejakú zmenu na mape. Toto celé nás vzalo do ďalších chapter a prichádza ďalší rok, a to 2020. Chapter 2 Season 1 bola jedna z najlepších sezón, ktoré sme kedy mali. Celá mapa bola kompletne iná. Mali sme nové zbranie, nové lokácie a tak ďalej. Nové lokácie boli pridané ako napríklad Craggy Cliffs, Dirty Dogs a Tilty Towers. Vystredalo za Lazy Lake. Celá mapa začína pomaly vyzerať ako momentálna mapa, avšak všetky tieto lokácie mali nejaké špeciálne funkcie. Nejaké lokácie padli do vzduchu alebo healovali. Ďalšie season prichádzali a s tým zároveň prichádzajú nové zmeny na mape. Veľký kongresový dom bol pridaný, jachta na okraji mapy, ktorú vlastnil Midas, bola pridaná a ďalšie zmeny, ktoré sa mohli objaviť na mape. Bohužiaľ, dobré veci nie sú to jediné na svete. Keďže season skončila, vzala so sebou väčšinu lokácií, ktoré, pravdu povediať, sme mali radi. Life event priniesol obrovské povodne a spôsobil zatopenie celej mapy. Ďalšia season je tu. Tentokrát hlavná téma je zatopená mapa. Opäť, ako každú season, získali sme nové lokácie, ako napríklad Candy Corner, alebo lokáciu menom Fortilla, ktorú bola údajne vytvorená zo zvyšku železa. Veľká lokácia, ktorá bola pridaná a bola hlavnou témou tejto season, a to The Authority. No bohužiaľ, ako už bolo povedané v predchádzajúcich videách, prišla naša najviac nenávidená lokácia, Coral Castle. Táto lokácia je najviac nenávidená lokácia hráčmi, všetkým príde táto lokácia zvláštna, nikomu nevyhovuje a nikto do nej nechce padať. Na konci roka 2020 sme získali ďalšiu season, na čož celá mapa bola pod vedením Marvel hrdinov, ktorí prišli aj do hry. Nový Spawn Island menom The Helicar, Pleasant Park sa zmenil na Doom Domains, nové lokácie na mape boli pridané a obrovský Black Panther Momentum sa objavil na mape. Ako ste boli fanúšikmi Marvelu, táto season bola vaša. Bohužiaľ, season končí a s ňou aj rok 2020. Presúvame sa teda do 2021, Chapter 2 a to Season 5. To je prvá season tohto roku. Stred mapy sa zmenil na piesočnú lokáciu, 5. season odstránila všetky Marvel miesta a priniesla nám novú lokáciu do zlatého štýlu menom Colossal Colisson. Dostali ste tiež úplne novú lokáciu, ktorá bola zmiešaninou dvoch lokácií menom Salty Towers. Keby sa tieto lokácie vrátili späť, tak lokalita, ktorá je v hre doteraz, ako napríklad Stronghold, jedna z najlepších lokácií na poriadny loot. Bohužiaľ, táto season končí a prichádza predposledná season. Chapter 2 Season 6. Celá táto season je do oranžového štýlu, v strede veľká veža, ktorá nesie názov The Spire. Po dlhom čakaní a veľkom sklamaní divá zver prišla do hry. Salty Towers sa zmenil na Bunny Barbs a po celej mape sme mali 6 malých Spire veží. Čo ma ale veľmi mrzí je to, že skoro zo všetkého zo Season 6 bolo na zahodenie. Mimozemšťani začali ovládať túto mapu a priniesli nové lokácie, novú tému a nové pravidlá. Celá mapa je pod kontrolou doktorky Sloanovej, pre ktorú pracuje tzv. Ioguardi. Títo zločinci majú svoje vlastné miesta na mape. Nechcú, aby sa k ním niekto priblížil, ak tak niekto urobí, pokusí sa vás zabiť. Believer Beach, Holy Hatches a Corny Complex boli miesta, ktoré si mimozemšťania vzali na starost. Dovolím si povedať, že vôbec nie sme na konci veľkej evolúcie Fortnite mapy. Mnoho z nás v budúcnosti ešte čaká. Kto vie, možno bude mapa úplne iná. Nechajme sa prekvapiť. Ďakujem, že ste toto videjko dopozreli až do konca. Je to pre mňa obrovská podpora, pretože si toho neskutočne vážim. Originál videjko pochádza z kanálu menom Top 5 Gaming, na ktoré vám určite hodím odkaz do popisku. Preto budem strašne rád, keď zoberiete a pozriete sa zároveň aj na ich kanál. Tak a toto je naozaj všetko. Ďakujem a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ vám želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!